pretože krv je život. Večerali sme pri západe slnka na širokej strhe starej veže, pretože počas letných horúčav tam bolo chladnejšie. Najvyššie sa na okraji štvorcovej plošiny nachádzala malá kuchyňa, čo bolo pohodlnejšie ako znášať riad dolu strmým kamenným schodiskom, ktoré bolo na niektorých miestach rozbité a dosť poznačené zubom času. Veža bola súčasťou opevnenia, ktoré dal začiatkom 16. storočia na obranu proti berberským pirátom postaviť císar Karol V. Pozlož celého západného pobrežia Kalabrie. Vtedy sa totiž neverci spoločili s francúzským kráľom Františkom I. proti cisárovi a katolickej cirkvi. Z obranného valu ostali len zrúcaniny a stojí už len zo pár neporušených veží. Tá moja je jedna z najväčších. Ako sa pred desiatimi rokmi dostala do môjho vlastníctva a prečo v nej každý rok nejaký čas prebývam, sa tohto príbehu netýka. Veža stojí na jednom z najosamelejších miest Južného Talianska, na okraji zakriveného skalnatého útesu. Ten tvorí malý, no bezpečný prírodzený prístav na južnom cípe Polikasterského zálivu severne od Skalejského misu, kde sa podľa starej miestnej legendy narodil Judáš Iškariacký. Týči sa osamelo na tomto skalnom výbežku a vo vzdialenosti troch míľ sa nenachádza žiadny dom. Keď sa tam vyberiem, vždy zo sebou vezmem niekoľko námorníkov, jeden z nich je celkom slušný kuchár. A počas mojej neprítomnosti sa o miesto stará bývalý baník Antonio, ktorý mi slúži už od dávna. Priateľ, ktorý ma občas navštevuje v mojej letnej samote, je umelec povolania, rodinný škandinávec a veľký kozmopolita. Stolovali sme pri západe slnka. Večerná obloha zčervenila a opäť zbledla. Purpur zalieval rozsiahle pahorky, obklopujúce hlboký záliv smerom na východ a zore sa dvíhali vyššie a vyššie južným smerom. Bolo horúco a my sme sedeli na okraji plošiny smerujúcej k pevnine, čakajúc, kým z nízkych pahorkov privanie nočný Vánok. Z atmosféry sa vytratila farba. Nastal krátky okamih tmavosvieho sumraku a lampa vyslala žutý lúč cez potvorené dvere kuchyne, kde večerali moji spoločníci. Mesiec náhle vystúpil nad vrchol útesu, zapálil svojim jasom plošinu a osvetlil každučký skalnatý výbežok a kopček trávy pod nami, až po okraj nehybnej vodnej hladiny. Priateľ mi mlčky pripálil fajku, a posediačky civil na ubočie. Cítil som, že ho tam niečo upútalo a hodnú chvíľu som napeto čakal, kedy konečne preruší ťaživé ticho. To miesto som dôverne poznal a bolo mi preto jasné, na čo tak uprene hľadí. Tak ako väčšina maliarov, aj on verí vlastnému zraku a kole vo svoju silu a jeleň vo svoju rýchlosť. A rozruší ho za každým, keď to, čo vidí, nesúhlasí s tým, čo verí, že by vidieť mal. To je zvláštne, povedal. Vidíš ten malý násyp na tejto strane brala? Áno, odvetil som, pretože som vedel, čo bude nasledovať. Vyzerá ako hrob, poznamenal Holger. Presne tak, vyzerá ako hrob. Áno, pokračoval môj priateľ s pohľadom stále upredným na to miesto. No zvláštne je, že na ňom vidím ležať telo, Samozrejme, nahlas uvažoval Holge, ho skláňajú zľavo na stranu, ako to umelci robievajú. Musí to byť svetelný efekt. V prvom rade to nie je ani hrob. Po druhé, keby to bol hrob, telo by bolo vnútri a nie vonku. Preto je to spôsobené mesačným svitom. Ty to nevidíš? Zreteľne vydávam ho tam počas mesačných nocí. Nezdá sa, že by ťa to veľmi zaujímalo. Usudil Holger. Práve naopak, zaujíma, no už som si na to zvykol. Je si však ďaleko od pravdy. Ten násilie je naozaj hrob. Nezmysel, zvolal Holger skepticky. Teraz mi zrejme povie, že to, čo tam vidím leže je skutočné telo. Nie, odvetil som. Nie je. Viem to, pretože som si dal tú námahu i sa tam pozrieť. Čo to teda je? spýtal sa Holger nič. Tým chceš povedať, že je to svetelný efekt, predpokladám. Možno áno, lenže na celej veci je nevysvetliteľné, že nezáleží na tom, či mesiac vychádza alebo zapadá, či pribúda alebo búda. Ak svieti mesačný svit, či už od východu, západu alebo priamo nad nami, pokiaľ svetlo dopadá na hrob, vidieť na ňom obrys Holger prehrabal fajku špičkou noža a odlomil ju prstom. Keď sa tabak správne rozhorel, postavil sa zo stoličky. Ak ti to neprekáža, povedal. Zidím dolu a zájdem tam. Prešiel krížom po streche a zišiel tmavým schodiskom. Nepohol som sa a po sediačke som hľadil dolu, až kým som ho neuvidel vychádzať z veže kráčal otvorenou planinou smerom k záhadnému výbežku a ja som počul, ako si pohmkáva starú dánsku pieseň. Keď bol od miesta vzdelený asi 10 krokov, odrazu zastal, urobil dva kroky vpred, potom 4 vzad a opäť sa zarazil. Viem, čo sa stalo. Narazil na bod, odkiaľ ten prízrak už nebol viditeľný, kde, ako by sa sám vyjadril, sa lom svetla zmenil. Potom kráčal ďalej, až dorazil na násyp a postavil sa na Prízrak som stále videl, lenže už neležal. Bol na kolenách, ovíjal biele ruky okolo Holgerovho tela a pozeral mu do tváre. V tej chvíli mi vlasy posrapatil chladný Vánok. Práve keď sa z vrchov spúšťal nočný vietor. No ako by to bol dych z iného sveta. Zdalo sa, že prízrak sa pokúša postaviť na nohy pomáhajúci Holgerovým telom, zatiaľ čo on nič netušiac spriamene stál a hľadil smerom na väžu, ktorú mesačný svit dokáže neuveriteľne malebne osvetliť. Ponáhľaj sa, zakričal som. A nezostaň tam celú noc. Keď zostupoval z kopčeka, zdalo sa mi, že sa pohybuje ako si váhavo a ťažko padne. Bol to zvláštny pohľad. Prízrak ho rukami objímal okolo pása, no nohami nemohol opustiť hrob. Ako sa pomaly približoval, ťahal prízrak so sebou. A ten sa predložil z ťa oblačí mly, hmly. Tinky a biely, až kým som si nevšimol, že Holger sa zreteľne triasol, ako by ho prešiel mráz. V tej stej chvíli ku mne Vánok zaviel nárek. Mohlo to byť húkanie malej sovy, čo žije medzi skalami. Hmlistá postava sa odputala od kráčajúceho Holgera a znovu sa vystrála na násype. Opäť som vo vlasoch ucítil chladný vetrík a tento raz mi po prebehla ľadová triažka. Jasne som si spomenul, ako som tam jedného mesačného večera zašiel. Rovnako ako Holger, som sa vybral na výbežok, celkom blízko k tomu miestu, no nic zvláštne som nevidel. Bol som presvedčený, že tam nič nevysvetliteľné nie je. No pri návrate som z ničoho nič nadobudol čudnú istotu že ak sa otočím, predsa len niečo uzriem. Spomenul som si na to silné nutkanie obzrieť sa. Vtedy som tomu pokúšaniu odolal, pretože sa mi javilo nehodné rozumného človeka a tak ako pred chvíľou Holger som ho striasol. Uvedomil som si, že počas mojej vychádzky aj mňa dozajsta objímali tie biele ruky a s som si spomenul na zvuk pripomínajúci húkanie sovy. Teraz mi však už bolo jasné, že som nepočul zvuk nočného vtáka, ale bolestivý výkrik toho prízraku. Doplnil som si fajku a nalial pohár silného júčanského vína. O necelú minútu si ku mne opäť prisadol Holger. Samozrejme, že tam nič nie je, povedal. Prečo však je to dosť desivé. Vieš, keď som sa vracal, bol som si taký istý, že za mnou niečo je, až som sa chcel obzrieť. Musel som vynaložiť veľké úsilie, aby som tak neurobil. Zasmial sa, vysýpal po pol fajky a nalial si trochu vína. Mesiac vystúpil vyššie a obaja sme mlčky hľadeli na prízrak ležiaci na násype. Mohol by si o tom vymyslieť príbeh, riekol Holger po chvíli. Už je vstuje, odvetil som. Ak sa ti ešte nechce spať, môžem ti ho porozprávať. Hovor, pozbudil ma Holger, ktorý má veľmi rád staré historky. V dedine tam za kopcom zomieral starý Alario. Určite si ho pamätáš. Povráva sa, že si v Južnej Amerike zarábal predávaním falošných klenotov a keď mu na to prišli, utiekol aj so zárobkom. Tak ako všetci takíto chlapíci sa hneď po navrate pustil do rozširovania svojho domu. Keďže tu nie sú žiadni murári, poslal po dvoch robotníkov až do Paoli. Bola to dvojca drosne vyzerajúcich ničomníkov. Napolčan, ktorý prišiel o jedno oko, a Sicilčan so starou 1,5 cm hlbokou jazvou cez ľavé líce. V nedeľu som ich často vydával, tu na skalách lovili ryby. Jedného dňa dostal Alario horúčku, ktorá ho pripútala na lôžko. Preto sa s murármi dohodol, že časťou ich pláce bude strava i nocľah a ubytoval ich vo svojom dome. Žena mu predčasom zomrela a mal jediného syna Angela, ktorý bol o mnoho lepší človek ako jeho otec. Angelo sa malo oženiť s cerou najbohatšieho muža dedine. A čo je zvláštne, hoci manželstvo dohodli rodičia, mladý vraj boli do seba skutočne zamilovaný. Keď už sme pritom do Angela bola zalúbená hádam celá dedina – Okrem iných padol aj do oka aj divokému, peknému stvoreniu menom Kristína, ktorá sa ponášala na cigánku väčšmi ako ktorákoľvek dievčina, ako som tu kedy videl. Mala výrazne červené pery a veľmi čierne oči, postavu ako chrt a diabolský jazyk. Angelo sa však o ňu vôbec nezaujímal. Bol to pomerne prostý chlapík, celkom iný ako jeho darebný otec. A za povedzme normálnych okolností skutočne verím, že by sa nikdy nepozrel na iné dievča, než na to malé, milé, bacuraté stvorenie s tučným venom, ktorým ho jeho otec chcel ženiť. Vzniknuté okolnosti však neboli prirodzené. To bôž nie normálne. Na druhej strane do Kristiny bol zamilovaný driečný mladý pastier z vrchov nad mestičkom Maratea, no tá si ho očividne nevšímala. Kristina nemala žiaden pravidelný zdroj živobytia. Bolo to však dobré dievča ochotné za bochník chleba či misku fazule a prísľub noclahu vykonať akúkoľvek robotu alebo robiť poslíčka na ľubovolnú zelenosť. Oto to šťastnejšia bola, že sa jej podarilo nájsť si prácu v dome Angelovho otca. V dedine nie je lekár a keď susedia videli, že starý Alario umiera, postali Kristinu do skalej, aby nejakého zohnala. Bolo neskoré popoludne a ak čakali tak dlho, bolo to preto, že kým ešte vládalo rozprávať, ten starý lakomec také výstrednosti odmietal. Lenže kým bola Kristína preč, jeho stav sa výrazne zhoršil. K posteli privolali kňaza a keď ten vykonal, čo mohol, vyhlásil pred prizerajúcimi, že starec je mŕtvy a opustil dom. Poznaš týchto ľudí. Zo smrti majú priam fyzickú hrôzu. Kým kniaz prehovoril, izba bola po na ľudí, len čo z jeho úst vyšli osudné slova, miestnosť sa vyprázdnila. Už bola noc. Náhlivo vybehli tmavými schodmi na ulicu. Angelo bol preč, Kristína sa nevrátila. Jednoduchá slúžka, ktorá sa starala o chorého, ušla s ostatnými a telo ostalo osamotené v mihotajúcom sa svetle olejovej hlinenej lampy. Asi o 5 minút dnu opatrne nazreli dvaja muži a prikradli sa k posteli. Bol to jednoký nápolský murár a jeho sicílsky spoločník. Vedeli, čo chcú. V momente vytiahli spod postele malú, no ťažkú okovanú skrinku a dlho predtým, než ktokoľvek pomyslel na návrat k mŕtvemu mužovi, opustili dom a dedinu pod rúškom tmy. Bolo to jednoduché, pretože Alariov dom je posledný pod predroklinou, ktorá vedie sem dolu. Zlodej iba vyšli zadnými dverami, preliezli kamenný múr a potom im už nič nehrozilo, iba prípadné stretnutie s nejakým oneskoreným dedinčanom. Šanca však bola malá, pretože túto cestu využíval len malo ľudí. Mali krompač aj lopatu a na miesto sa dostali bez nehody. Rozprávam ti to tak, ako sa to muselo stať, lebo pre túto časť príbehu pochopiteľne nie je to svetkov. Muži odnesli skrinku do úžinov s zámerom zakopať ju, kým sa po ňu nebudú môcť vrátiť. Naložiť ju na čo na zobrať ju so sebou. Museli by dosť na to, aby odhadli, že čas peňazí bude v bankovkách, pretože inak by skrinku zakopali na pláži v mokrom piesku, kde by bola v omnoho väčšom bezpečí. Ak by ju tam však museli nechať prídlho, papier by znila, tak vykopali jamu blízko toho balvana. Áno, tam, kde je teraz ten násyp. Kristina, lekára zo skala je minula, pretože ho povolali k pacientovi z miesta vyššie v údolí na poceste do San Domenica. Možno by ho aj stretla, pretože sa na svojej ulici musel vrátať hornou cestou, ktorá je rovnejšia, no o dosť dlhšia. Ona si však vybrala skratku popri skalách, ktorá vedia asi 15 metrov nad násypom a pokračuje do tamtej zákruty. Keď prechádzala okolo, muži práve kopali a Kristina ich začula. Nebola by to ona, keby sa nechcela pozrieť na zdroj hluku, pretože sa nikdy v živote ničoho nebála a navyše za vše sem vyšli na breh rybári pohľadať kameň pre kotvo, či pozbierať palice na založenie ohňa. Noc bola temná a Kristina sa pravdepodobne k mužom priblížila skôr, než si stihla všimnúť, čo robia. Samozrejme spoznala ich, oni poznali ju a okamžite pochopili, že sú v jej moci. Pre svoju bezpečnosť mohli vykonať jedno jediné, a to aj urobili. Udrali ju po hlave, vykopali hlbokú jamu a narýchlo ju pochovali aj s okovanou truhlicou. Museli vedieť, že jediná šanca, ako sa vyhnúť podozreniu, je návrat do deniny skôr, než si niekto všimne ich neprítomnosť. Okamžite sa preto vrátili a asi o hodinu a pol ich našli potichu klebetiť s mužom, ktorý vyrábal Alariovu truhlu. Bol to ich dobrý priateľ a pracoval na opravách v starcovom dome, Čiže z toho, čo sa mi podarilo zistiť, jediné osoby, ktoré mohli vedieť, kde Alario schovával svoj poklad, boli Angelo a slúžka, ktorú som už spomínal. Angelo bol preč? Bola to teda táto žena, kto odhalil krádež. Nie je ťažké pochopiť, prečo nikdy nevedel, kde sa peniaze nachádzajú. Keď bol starec preč, dvere mával zamknuté a kľúč vo vrecku. Slúžka nedovolil upratať izbu, pokiaľ v nej nebol aj on sám. Bolo verejným tajomstvom, že peniaze má ukryté niekde v dome. V čase jeho neprítomnosti murári pravdepodobne predliezli cez okno dnu a zistili, kde sa truhlica nachádza. Keby blúznetý staré nestratil vedomie, bol by pre svoje bohatstvo v príšernej duševnej agónii. Verná služka zabudla na existenciu truhlice iba na krátku chvíľu, keď premužená hrôzou zo smrti odišla spolu s so ostatnými. Neprešlo hádam ani 20 minút a už sa vrátila s dvoma odpornými starými bosorkami, ktoré sa zvyčajne volajú, keď treba mŕtveho pripraviť na poslednú cestu. Sprvu síce nemala odvahu priblížiť sa s nimi k posteli, no potom zahrala, že jej niečo vypadlo, krakla si na kolena a nazrela pod posteľ. Steny boli len nedávno nabielené až podlášku a tak nej pochopila, že truhlica je preč. Po obede tam ešte bola, preto ju niekto ukradol v krátkom časovom úseku, keď opustila izbu. V dedine nie sú žandári a ani len obecný strážnik, preto tam nie je žiadna samozpráva. Myslím, že tam ani nikdy nič také nebolo. Z nejakého nevysvetliteľného dôvodu spada dedina pod správu mesta Skalea, i keď trvá niekoľko hodín, kým sa sem niekto dostane. Keďže staréna žila v dedine po celý svoj život, ani jej len nenápadlo žiadať o pomoc nejakú verejnú inštitúciu. Jednoducho sa pustila do revu a bežala po tmavej dedine vrieckajúc, že vykradli domie mŕtvého pána. Vyzerali noví, no sprvoti sa nikomu neráčila jej pomôcť. Súdec podľa seba si zrejme väčšina medzi sebou šepkala, že pravdepodobne peniaze ukradla ona sama. Ako prvý sa vzchopil otec Angelovej nastávajúcej a zhromaždil celú domácnosť, pretože práve oni mali osobný záujem na bohatstve, ktoré malo prísť do rodiny. Vyhlásil, že podľa neho mienky truhlicu ukradli murári prebývajúci v dome. Postavil sa na čelo pátranie po ktoré sa prirodzene začalo v Aláriovom dome a skončilo v Tesárovej dielni, Zlodejov našli sedieť s tesárom pri vine nedokončenou truhlou a diskutovať pri svetle hlinenej lampy naplnenej lojom a olejom. Patracia skupina zaraz obvinila delikventov zo zločinu a vyhrážala sa im zavretím do pivnice, kým privedú karabinierov zo skalejí. Dvaja muži na seba mlčky pozreli a potom bez najmenšieho zaváhania zdrapli nedokončenú truhlu ležiacu medzi nimi, použili ju ako baranidlo a zahnali sa poutočníkov v tme za pár sekúnd sa už nedali dostihnúť. Toto je koniec prvej časti príbehu. Poklad zmizol a keďže po ňom nebolo ani stopy, ľudia prirodzene predpokladali, že zlodejom sa ho podarilo odniesť. Starca pochovali a keď sa Angel napokon vrátil, musel si požičiať peniaze na viedný pohreb, s čím mali ste ťažkosti. Nebolo mu treba hovoriť, že stratov dedictva prišiel aj o nevestu, v tejto časti sveta sa manželstvá uzatvárajú výločne na obchodných princípoch. A ak sľúbená hotovosť nie je pripravená v stanovený deň, ženích alebo nevesta, ktorých rodičia ju nedokážu predložiť, môžu na zabudnúť, pretože svadba nebude. Ubohý Angelo to dobre vedel. Jeho otec nevlastnil takmer žiadne pozemky. A teraz, keď hotovosť prinesená z Južnej Ameriky bola fuč, nezostalo mu nič, iba dlhy na stavebný materiál použitý na zveradenie starého domu. Z Angela sa stal zobrák a milé, bacuraté stvorenie, ktoré malo byť jeho manželkou, nad ním ohrňalo nos, ako sa patrí. Čo sa týkalo Kristiny, prešlo zo pár dní, kým začala dedinčanom chýbať, pretože nik si nespomenul, že ju poslali do skalej po lekára, ktorý nikdy neprišiel. Často takto zmizla aj na celé dni, pretože sa jej tu a tam podarilo zohnať prácu na odlahlých horských statkoch. Keď sa však napokon vôbec nevrátila, Dedinčania sa shodli, že sa zrejme spojila s murármi a ušla s nimi. Odmočal som sa a dopil pohár. Takéto niečo by sa nemohlo stať nikde inde. Podotkol Holger opäť poniat svoju bezhodnú fajku. Neuvieriteľné, aké zvláštne kúzlo má vražda a náhla smrť v romantickej krajine ako je táto. Činy, ktoré by kdekoľvek inde boli jednoducho zverské a nechutné, sa tu stanú dramatickými a záhadnými, pretože toto je Taliansko a my bývame v starobilej veži postavenej Karlom V na obranu voči krvilačným berberským pirátom. Niečo na tom bude, priznal som. Holger je vo svojom vnútri najromantickejší muž na svete. Vždy však považuje za potrebné svoje cítenie podrobne vysvetľovať. Predpokladám, že telo ubohé devčiny našli spolu so skrinkou, povedal po chvíli. Keďže sa zdá, že ťa to naozaj zaujíma, odvetil som, rozpoviem ti zvyšok príbehu. Mesiac už vystúpil vysoko. Obrysy prízraku na násype sme teraz videli ešte jasnejšie. Dedina nakrátko upadla do svojho ospalého jednotvárneho života. Starý Alario nikomu nechýbal, pretože na cestách po Južnej Amerike strávil väčšinu života a vo svojom rodisku nikdy nebol kto ako obľúbený. Angelo žil v nedokončenom dome. Keďže nemá peniaze na služku, tá už u ňoho nebývala. Raz za čas prišla a zo starej známosti mu oprala košelu. Okrem toho, okrem domu zdedil filiačik zeme trochu ďalej od dediny. Snažil sa ju obrábať, no nedával do nej srdce, pretože vedel, že nikdy nebude môcť platiť dane za pôdu ani dom, ktorý určite skonfiškuje vláda, alebo mu ho vezmu za dlžoby na stavebných materiáloch, ktoré si dodávateľ odmietol vziať späť. Angelo bol nesmierne nešťastný. Kým bol jeho otec naživé a bohatý, každá dievčina v dedine bola do ňoho zamilovaná. Teraz sa však všetko zmenilo, bolo príjemné byť obdivovaný a obletovaný, dostávať pozvanie na víno od otcov dievčat cudzí na vydaj. Za mu teraz bolo prijímať chladné pohľady a byť nasmieť za to, že ho okradli o dedictvo. Varil si prosté jedlo a žiaľ z neho urobil depresívneho a nevľudného muža. Za sumbrakum, keď dokončil celodennú prácu, namiesto toho, aby trávil čas mladencavý vo svojom veku na otvorenom priestranstve pred kostolom, Ponevieral sa na opustených miestach na okraji dediny, až kým sa celkom nezotmelo. Potom sa odkradol domov a šiel spať, aby ušetril na svetle. Počas tých osemilých súmračných hodín však začal mať zvláštne živesny, Ako by nebol vždy sám. Zvykol sa dávať na pni, kde sa úzka cestička stáča smerom do rokliny a občas si bol istý, že sa k nemu po drsných kameňoch nečujne priblížila žena a niečo by bola bosá ostala stať pred skupinou gaštanov, vzdelená približne 6 jardov a bez slova na ňo kývla. Stála si ze v tieni, no napriek tomu zreteľne videli jej červené pery. Keď ich jemne potvorila a usmiela sa, odhalila dva podlhovasté ostré zuby. Vlastne to skôr vedel, než videl. Tej, že nespoznal Kristínu a pochopil, že je mŕtva. Napriek tomu sa nebál, zaujímalo ho iba, či je to sen, pretože ak je pri vedomí, mal by byť vydesený. Najvyššia mŕtva žena mala červené pery a také niečo je možné iba vo sne. Kedykoľvek prišiel po západe slnka k rokline, už ho tam čakala, alebo sa zakrátko objavila a postupne si uvedomoval, že sa k nemu každým dňom o kúsok približuje. Spočiatku si bol istý iba jej krvavo-červenými perami, no teraz bola každá jej črta čoraz zreteľnejšia a jej bledá tvár sa na neho pozerala hladnými očami. Boli to hlboké a skalené oči. Postupne mu začínalo byť jasné, že jedného dňa sa ten sen neskončí a miesto návratu domov ho ten prelúd zavedie dolu roklinou. Tento raz už bola takmer na dosah a opäť mu kývla. Jej líca neboli synavé ako u mŕtvych, lež bledé od vyhľadovania, a jej oči ho hotali zúrivým a neukojeným fyzickým hľadom. Hostili sa na jeho duši a počarili mu, až nakoniec boli blízko k jeho očiam a držali ich pohľad. Nevedel, či, to, či bol jej dýchorúci oheň alebo studený ako ľad. Nevedel, či je červené pery spaľovali tie jeho alebo ich mrazili. Či mu na zápestiach jej päť prstov vypaľovalo jazvy alebo štípalo kožu ako mráz. Nevedel, či bdie alebo spí, či je nažive, či mŕtvy, ale vedel, že ho miluje. Ona je jediná spomedzi všetkých stvorení pozemských aj nadpozemských a jej kúzlo malo nad ním moc. Keď tej noci mesiac vystúpil vysoko, dolu na nasype bolo vidieť iba neučitý tieň. Anžel sa prebudil do chladivého úsvitu premočený od rosy a premrznutý až do mesa krvi a kostí. Otvoril oči, uzrel slabé sivé svetlo a nad hlavou žiariace hviezdy. Bol veľmi slabý a srdce mu bolo tak pomaly, že vyzeral ako muž upadajúcim do mdlob. Pomaly otočil hlavu na násype, ako by na vankúšie, lenže druhá tvár tam nebola. Srazu sa ho zmocnil strach. Nevysloviteľný a dosiaľ nepoznaný strach. Vyskočil na nohy, ušiel hore roklinou a ani raz sa za sebou neobzrel, až kým nedorazil k verám svojho domu na okraj dediny. Ten deň sa smutne pustil do práce a hodiny sa nevyslovne vliekli. Slnko sa napokon unavenie dotklo morskej hladiny a vnorilo sa do voln. Veľké ostré vrchy nad mestečkom Maratea sfialoveli oproti šedivej východnej oblohe. Angelo vzal na plece ťažkú motiku a ľahkým krokom opustil pole. Bolo to zvláštne, no cítil, no cítil sa oveľa menej unavený ako ráno, keď sa pustil do práce. Pri si slúbil, že pôjde domov, nebude sa zdržiavať pri rokline, zje tú najlepšiu večeru, ako sa mu kedy podarí uvuchtiť a celú noc bude spať v posteli ako poriadny kresťan. Už sa viac s tieňom s červenými perami a ľadovým dychom nedá zviezť dolu úzkou cestou, už ďalej nebude snívať sen plný hrôzy a potešenia. Blížil sa k dedine. Bolo pol hodiny po západe slnka a popraskaný kostolný zvon vydával slabé, disharmonické zvuk, ozvený po medzi skaly úžľabiny, čím, všet čím všetkým dobrým ľuďom dával na známosť, že deň sa už skončil. Angelo chvíľku postal na rast cestí. Naľavo viedla cesta do dediny a napravo do rokliny, kde skupinka gaštanov prečnívala ponad úzky chodník. Minútu nehybne stál. sniel si zľavy otrhaný klobúk a hľadil na rýchlo tmavnúcu morskú hladinu. Takmer niečo nie si opakoval známu večernú modlitbu. Perisom sa mu síce pohybovali, no slova v mozgu stratili význam a zmenili sa na iné a z nich vzniklo meno, ktoré vyslovil na hlas. Kristina! Spolu s menom sa napätie jeho vôle náhle uvoľnilo. Realita zmizla. Opäť sa ho zmocnil sen a v narastajúcej temnote ho ako námesačného nesol svižne a isto dolu s trmým chodníčkom. A vznášajúca popri ňom všepkala mu Kristýna do ucha bizarné nežnostky. Angelo cítila, možno vedel, že keby bol pri vedomí, nebol by im rozumel. Teraz to však boli tie najkrajšie slová, aké v živote počul. A jeho boskávala, no nie na ústa. Na bielom krku zacítil ostré bosky a ľahký dotyk jej červených pier. A tak divoký sen uháňal ďalej súmrakom a tmou a svitaním a celou nádherou letnej noci. No za mrazivého prieštenia opäť ležal polomrtvý tam dolu na násype, spomínajúci a nespomínajúci, zbavený krvi, a predsa tá netúžiaci dáva tým červeným perám viac. Potom nastúpil strach. Príšerná na bezmenná panika, smrčelná hrôza strážia sa hranice neznámeho a doteraz nevideného sveta, ktorú však cítime, keď nás jeho ľadový chlad zamrazí až do kosti a roztrapatí vlasy dotykom strašidelnej ruky. Na svitanie Angelo opäť zoskočil z násypu a vybehol hore roklinou. Tentoraz však boli jeho kroky menej isté a pri behu lapal podýchu. Keď prišiel k pramenu potvočíka vyvierajúceho na polceste, padol na kolená, ponoril doň celú tvár a pil ako nikdy predtým, pretože to bol smed raneného muža, ktorý celú noc ležal krvácajúci na boisku. Už si ho pripútala a nemohol jej uniknúť, no prišiel za ňou každý večer za sumraku, až kým sa z neho nenapila do sítosti. Márne sa snažil na konci dňa vybrať inou trasou a ísť domov cestičkou, ktorá neviedla do Rokliny. Márne sa každé ráno za úsvitu zaprisahával, keď sa osemelým chodníčkom vliekol od pobrežia k dedine. Všetko to bolo márne, pretože keď sa horec slnko ponorilo do mora a večerný chlad sa vykradol ako by zo skríše, aby potešil unavený svet. Angelové nohy sa vybrali starou cestou a ona ho čakala v teni pod gaštanmi. Potom sa dialo všetko, čo predtým. A ona sa obývajúc zo jednou rukou pustila do boskávania jeho bielého krku popri tom, ako cestou vedľa neho ľahučko poletovala. Jej hlad a smed rástol a každý deň, keď sa za skorého svitania prebudil, čoraz ťažšie v sebe nachádzal vôľu špláca sa strmou cestou do dediny. Kráčajúc do práce v za sebou ubolené nohy, a v rukách mal sotva silu na narábanie s ťažkou modikou. Teraz sa už zriedka s niekým rozprával. Ľudia však hovorili, že ho zožiera láska k dievčine, s ktorou sa mal oženiť predtým, ako prišiel o dedictvo. Pri tej myšlienke sa všetci rehotali, pretože toto nie je veľmi romantická krajina. V tom čase sa Antonio, muž, ktorý mi dohliada na väžu, vrátil z rodinnej návštevy nedaleko Salerna bol preč od čias ešte pred Aláriovou smrťou a preto nevedel, čo sa udialo. Povedal mi, že dorazil neskoro popoludní a zavrel sa vo veši, aby sa najedol a pospal si, pretože bol veľmi unavený. Keď sa zobudil, bolo už po polnoci. Ako vyzrel von, ubudajúci mesiac stúpal ponad ubočie vrchu. Pozrel sa na výbežok, čo si uvidel a tej noci už nezažmúril oka. Keď potom za denného svetla vyšiel von, na výbežku nebolo nič, iba pováľané kamene a nanesený piesok. Predsa sa však miesto radšej nepribližovalo. Vybral sa rovno hore po ceste vedúce do dediny a priamo do domu starého kniaza. V noci som zazrel hriešnú vec, povedal mu. Zočil som ako mŕtvy pijú krv živých a krv je život. Povedz mi, čo to bolo, nabadal ho kniaz. Antonio mu rozpovedal všetko, čo videl. Veľmi vás prosím, naštívte ma dnes večer a prineste aj Bibliu a svetenú vodu, dodal. Budem vás očakávať pred západom slnka a ak vaša dôstojnosť ráči som o večerať, kým budeme preč, pripravím jedlo. Určite prídem, odpovedal kňaz. V starých knihách som totiž čítal o zvláštnych bytostiach, ktoré nie sú živé ani mŕtve. Pred úsvitom si vždy líhajú do svojich hrobov, a za sumraku sa na nich vykrádajú, aby okúsili krv a život. Antonio nie je veľmi vzdelaný a bol preto rád, že ho kniaz nevysmiel, pretože knihy ho zaiste poučili o najlepšom spôsobe, ako na živú bytosť utišiť na veky. A tak sa Antonio pobral do práce, ktorá z veľkej časti pozostáva z vylihovania v tienistom kúte veže, pokiaľ práve nesedí na skala a nechytá ryby. V ten deň sa však za zašiel až dvakrát pozrieť na slnečnými lúčmi očarený násyp a neúnavne hľadal nejakú dieru, cez ktorou by sa bytosť mohol dostať dnu alebo von. No žiadnu nenašiel. Keď slnko začalo klesať a vo vstúv sa ochladil, vzal prútený košík a vybral sa po kniaza. Do košíka položili fľašku svetenej vody, misku i štolu a vedno sa pobrali k dverám veže. Krátko pozotmení si všimli pohyb. Vo svite mesiaca zazreli dve postavy. Pomaly kračujúceho muža a vedľa neho sa vznášajúcu ženu. Je hlava mu spočínala na pleci a boskávala ho na krku. Ten kňaz mi svojom za... Ten kniaz mi svojom zažitku osobne rozprával. Vraj sa mu od strachu roztrkotali zuby a pevne zdrapil môjho správcu za rameno. Vidina prešla a zmizla v tieni. Nato to si Antonio poriadne uhol z koženej čutory s domácou pálenkou, ktorú si odkladal na špeciálne príležitosti. Potom podal kniazovi štolu a frašu zo svetenou vodou, za lampáš, krompáč aj lopatu a spoločne sa pobrali na miesto činu. Antonio neskôr tvrdil, že aj napriek posilňujúcemu dúšku sa mu poriadne triasli kolená a kniazovi sa odnervozitý nervozity jazyk. Keď sa totiž priblížili k násypu, Svetlo lampáša dopadlo na angelovú bielu tvár. Nevedomú, ako by spal, a na jeho obratený krk, z ktorého mu na godier stekal pramenok krvi. Mihotavá žiara dopadla na druhú tvár, ktorá zvihla zrak od hostiny. Na dve hlboké, mŕtve oči, vidiace aj napriek smrti. Na potvorené pery, červenšie než sám život. Na dva ligotavé zuby, na ktorých sa leskla rúžovka stakvapka. V tej chvíli kniaz, ten starý dobrák, pevne zavrel oči, kropil pred seba svetenú vodu a jeho zachrýpnutý hlas prerastol takmer až do výkriku. Na to Antonio, ktorý rozhodne nie je žiadny zbabelec, uchopil do jednej ruky krompáč a do druhej lampáš, skočil dopredu, nevedie, ako to dopadne. Prisahá, že Prisahá, že potom začul ženský výkrik, by to znáhle zmizla a na násype ostal ležať len osamotený Angelo. Očividne bol bezvedomý, s červeným pramienkom na krku a kropajami mŕtvolného mrt potu na chladnom čele. Polomrtvého ho zodvihli a položili vedľa do trávy. Potom sa Antonio pustil do práce a kniaz mu pomáhal, hoci bol starý a veľa nezmohol. Usilovne kopali, až sa pohodnej chvíli Antonio zohol s lampášom nad nojami. Môj správca Antonio mal kedysi tmavohnedé hnedé vlasy s prešedivenými pramienkami okolo spánkov. No za menej než mesiac od toho dňa bol šedivý ako jazvec. V mladosti pracoval v bani a väčšina takýchto chlapov videla z času na čas, keď sa stala nehoda, skutočne škaredé veci. Ale nikdy to, čo onej noci, tú bytosť, čo nie je ani živá, ani mŕtva, Bytost, ktorá nepobýva ani na zemi, ani v hrobe. Antonio zo so sebou priniesol niečo, čo si kniaz nemohol všimnúť. Vyrobil to popoludní. Ostrý kôl vystruhaný z kusa tvrdého starého naplaveného dreva. Mal ho pod kabátom zastrčený zápaskom. Za Pevne rozkročený stál nad nejami. V jednej ruke zvieral krompáč, v druhej rozžiarený lampáš. Myslím, že žiadna svetská moc by ho nedokázala prinútiť rozprávať o tom, čo sa v zápäti stalo. A starý kniaz bol príliš vystrašený, aby nás rodnú. Vraví, že počul Antonia dýchčať ako divé zviera a zdalo sa mu, že môj správca bojuje s niečím takmer rovnako silným, ako bol on sám. Začul akýsi priam diabolský zvuk, sprevádzaný údermi, ako by niečo násilne prerážalo meso až do kosti. Potom sa ozval nevýslovne príšarný zvuk. Ženský výkrik. Nadpozemský škrek nemrtvej ženy, zahrabané po mnoho dní hlboko do zeme. A on ten, úbohý duchovný pastier, kľačal v piesku. Zúfalo sa kolísal a nahlas kričal modlitby a zariekadla, aby utlmil príšarné zvuky. Odrazu vyletela z jamy okovaná schrinka, prikotuľala sa k starcovmu kolenu, a po krátkej chvíli pri ňom stál bledý Antonio. V myhotavom svetle lampáša začal jemu v zúrivom chvate zahadzovať pieskom a kamením, až kým nebola takmer plná. Starý kniaz mi neskôr povedal, že po Antoniových rukách a oblečení stekala čerstvá krv. Dospel spôsob nakoniec príbehu. Holger dopil víno a pohodlne sa opral vo svojom kresle. Takže Angelo dostal s pečom opatrí, povedal oženil sa so sporiadenou baculatou mladicou, s ktorou bol zasnubený? Nie, bol priveľmi vydesený. Odišiel do Južnej Ameriky a vtedy o ňom nik nepočul. A telo tej úbohej bytosti tam, predpokladám, ešte stále je, riekol Holger. Premýšľam, či je naozaj mŕtva. Ja tiež, ale či už je živá, či mŕtva. Sotva by som ju chcel vidieť aj za denného svetla. Antonio je stále šetivý ako jazvec. A o tej noci už nie ako predtým.